Čo? Ahoj, môžeme sa stretnúť? Potrebujem pomoc. Človek, ktorý zavrel môjho otca do celia, zničil zásnuby mojej sestry, chce pomoc? Petra, toto nie je sranda. Á, to nie je sranda. Jaj. Tak to vlastne asi je ospravedlnenie. Vieš čo? Neodpúšťam ti. Čau. Počkaj, prosím ťa. Dobre. Uznávam, včera som to trošičku prehnal. Trochu? Áno, dobre, správal som sa ako kretén. Od rana si to vyžieram, ale prosím ťa, môžeme sa stretnúť. S kým voláš? S Krišom. Prečo? Potrebuješ niečo? Nie. Petra, haló, Petra! Tu som, ticho, nekrič. No tak sa môžeme stretnúť. Na čo? Petra, nevolal by som ti, keby to nebolo dôležité, prosím ťa. O 10 minút v zbrojnici, na chvíľu. Jasné. Haló?